Tak jo, jdem na to. Tak poď, ukáž mi to. Reakce. A som bola taká, že som To popísala, dáme bez že... kontextu. Hej, ja to tiež o to To dáme bez kontextu. som to To robila. dnes uvidíte. Zase ja nechcem sa potom cítiť ako chlap, lebo zasa bola som vo vzťahu aj takom, že akože on ma podporoval vo všetkom a takto, že aj mi, že robil jedlo, neviem čo, podporoval ma vo všetkom, chodil so mnou všade, ale ja už som sa cítila ako Vieš totálny čo? chlap. Nemáš proste, ja to poviem, nemáš k tomu chlapovi taký rešpekt. Vôbec, ja som k nemu mala Nemáš k nemu nulový rešpekt. Babi, Áno. babi, A že čo ste prečo- normálne? Čo bola najvyššia suma, ktorú ste odmietli? Ja som odmietla 10 000 eur za stretnutie vo Švajčiarsku na OnlyFans. A bolo to skutočné podľa teba? Lebo ten týpek mi poslal strašne veľa peňazí už predtým. Koľko ti poslal? Okolo 5 000 eur. Dobre, okej, a akú sumu si možno ty odmietla? 20 Okay. 20 000 eur? Ježiš, a Pre teraz boha. Rachel taká, že... Keď sa... No, Rachel taká, že Okay. chlapci, vy ste... Ty min. Nevěřím. Za účasť v reality show. Ó, Co? Nevadí nám, že nemáš money. Počkej. Jenom 20 000 eur krát 25. Za 500 000 odmítla jakou reality show. Sadni na zadok a pozeraj s nami. Dneska sú tu chalani so s nami. dámy, Andra, Saki a Rachelka. No tak ďakujeme, že ste prišli, aby som vás teda predstavil. Andra Saki Za 500 000 je pičo. milovnička Dosť. aut, milovnička Blondýna ešte. sociálnych sietí, lebo tam aj vystupuje Nevěřím. ako teda influencerka. Tak schválne. A Rachelka teda tu, určite si poznáte, to tu už s nami Rachelka, bola. to už mi co Fashion říkal. designer, Fashion design, influencer and a Rachel- hot bitch. Rachel Collection, dobre? Sveťo. No a teraz samozrejme influencerka veľmi úspešná a opäť sme radi, že sa vrátila k nám. A Dámy podnikateľky. podnikateľské tu toto je, dneska máme. dobre, a potom a ešte Sveťo. Čaute, nezaplatil som nájom. Ďakujem, že ste prišli, poďme na to. Ináč, to som sa povedať, že od posledného podcastu, čo tu bola, tak ja som mal tú možnosť sa nastúpiť svojich close friends na Dobře, Instagrame. dobře. Lebo akože Rachelin close friends, akože, ono to je asi close friends pre nejaký dôvod. No povedz mi o tom, ja tam nejsem. Ne, to ne. Ideš tam, prepáč, ale ja som si ho tam dala z iného dôvodu. Ne. Čo sme sa bavili ešte, keď som bola na dovolenke, vieš. Áno. Áno. A teda, ale potom ma zabudol dať preč. A vlastne som teda sledoval intenzívne Rachelina Close Friends a no že Rachel, že ty sa že rozbíjaš sama na byte. Áno, ja si sama počkaj, urobím ona je party. sama je v byte, tam vypeckovaná hudba a tam tak tancuje do telefónu. Áno, lebo... Ja, takže ty nevoláš bývalým, keď toto... Nie, Ty, ja si žijem napíšeš svoj storky, život. hej? Nie, to vôbec. Nie. To ja si tak sama pre seba natáčam, ja si také karaoke robím. A ty normálne, že sa že aj opieš sama úplne? To nie, Že to nie, to je... Na minder, vieš. Nie, to nie, to bolo, Slovákom, ja? táto situácia bola tak, Rozhovor že ja som bola niekde Slovákom. von a Dobře. prišla som domov, že som bola v náladičke, No, pochopil. tak som Som si, dorazila. si pustila hudbu, ale že sama, že by som si naliala, to nikdy, to som Nie? nikdy neurobila. Ale to nič. A potom ďalší klenot. Ja si nalievam pořád, když jsem sám. Tam, to bolo dneska náhodou. A To bolo sleduješ, taká odebíráš veľmi 60 korun. taký sporo odetý Aha, záber. okej. Sporo odetý záber zrkadle a s popisom, že... ja to poviem, nemusím to tam Povedz, dať. Už som ten povedz. OnlyFans Ale znova. že by si sa veľmi rada vrátila k OnlyFans. Áno, je to pravda. Áno, že môžeme očakávať drop na Áno, OnlyFans. toto je taký teaser. Ale bude to teraz drahšie? budú A čo- odebírať Nie? 60 korun. Dobre, myslí na nás. Poď. Zostávaš Myslí na pri nás, tých istých vole. štandardoch, alebo Áno. ideš, áno? No lebo ty spomínala, že tam akože selila akože nohy teda. A to môžeme očakávať tiež? Akože nohy to bolo Jo, také, ten to vzniklo, nadržený že ja borec som aj pičo. nevedela, že to takto ide. Tam To som 60 potom korun, no to zistila, bych ti že tí odebíral. zákazníci Jo, to bych ti chceli. vyjel. Áno, my Ti to máme radi. Lebo to ináč máme po tom rádi. videu, čo sme mali my, kde ja som hovorila o tom, že mám OnlyFans, tak strašne A veľa ľudí to privát, vole, pochopilo tam ti zle. 2 kila, Že si máš, mysleli, mi že stále ukážeš mám ten kusy. OnlyFans. Aha. A mne pičko, když mi normálne ukážeš sklamali. pípku, Vidia prvá Ivanko. pípku. Že- A že keď si dáš moje meno Mám do peknú Google, pípku. akože je tam pár iných vecí, ale asi tretie je, že Co bude? Rachelka OnlyFans. No. Řekne to, že má Takže si pěknou to ľudia pípku. najčastejšie vyhľadávajú. Asi ne, Ale asi akože ne. chcela by som to veľmi, lebo mňa bavil ten content. A ty Content peniaze. ukazovat kusy. A Ne, počujem, a ty baví si jenom hovorila, že peníze. ty by si chcela, že ty Nebaví po jenom rozchode, peníze, že vole. ideš... To se Teraz svítí. ruka. No ruka hore, pijem si na byte, pijem si na byte, Ukážu bomby, kundu, dramače, vole. Přesně, Rachel, ukážu Rachel. kundu. sama na Jako dovolenky.
Jo, přesně. Takže proste ty teraz ideš, že je úplný live, hej? Akože mne je strašne dobre teraz, Hej. lebo ja napríklad po rozchode som ešte nebola ani na rande, ani si s nikým nepíšem vôbec nič. Přesně. Absolútne. Nie, Pro že můj nepíšeš? OnlyFans. S nikým. Vôbec? Vôbec. Mně stačí No, ukázat kusy a akože, pěpku, no, dá protože mám by sa, pěknou no. pěpku. No jasné. Že Hej. možno Máš tak taký- opatrne späť, Přesně, přesně. späť na ihrisko. Nie, akože ja som si tak zúžila veľmi okruh Jasně. a som si povedala, že môj budúci frajer, nie že frajer, ale proste len Dobre. pôjdem s niekým na rande, ak bude, že milionár, alebo pojem do vzťahu, len keď ja budem milionárka. Počkaj, OK. OK, ale Back it to up. sú veľmi Back rozdielne Back it up. situácie. situácie. Počúvaj, takže tebe napíše niekto a ty mu náš povieš, nech ti pošle Ale ičo? akože ja Nech si ti robím pošle ičo, srandu. že aké má one tržby, alebo že Nie, ako... ja Link na Finstati. Rýchlo, Blondína že toto je, si že to Tinder vkladá. plus Finstat a tak toto Nie, lebo kombinuješ. proste ja už nechcem byť vo vzťahu, kedy ja budem chlap a budem prinášať stále do toho vzťahu niečo a už ma to proste nebaví. A to si mala v predošlých vzťahoch? Áno, a už ma to Aha. proste Že, nebaví. a počkaj, vyslovene je to o tom, že ty chceš niekoho, kto zarába viac ako ty? Áno, lebo tým chlapom to je potom ťažké, vadí. vieš o tom, že zarábaš veľa. Ale toto, že Fakt? tým chlapom vadí, keď ty zarábaš Aj keď to viacej. nepovedia. Áno, a im to Ale ja proste som tiež vadí. bola v takých vzťahoch. Že im vadilo A ešte mňa už to úspešné. proste bych- nebaví. Toto je proste prvý chlap. Ale tady bych to zastavil. Jako, nevím, ale jako kluk, tak to už je jenom čistě o ego. Kurva. Ale když holka vydělává víc než ty, tak to je jenom ego chlapa. Ale kurva, když vydělává víc než ty a dokáže tě ještě zabezpečit a ty můžeš makat míň, tak je to kurva snad lepší, ne? Nebo jako člověk se cítí jako poníženě? Nebo jako tvoja holka vydělává víc než ty? Jako, že bych se cítil poníženě, že nedokážu zabezpečit tu holku a ona jakoby platí mě? Tak to je snad dobrý, ne? To být chlap, vole, tak kurva, když máš to ego pryč, vole, tak je to dobrý, když tě ta holka zabezpečí a ty musíš do ní sázet ty peníze, ne? Nebo já jako, kdyby holka vydělala víc než já, tak mi osobně by to nevadilo, ještě bych byl rád, že já nemusím makat tolik a ona by to snad salovala, ne? Ty píčo, to ne, hele, já u mě, já kdyby holka vydělala víc, tak bych jí dal poklonu a řekl bych, dobrý. Chlap v mojom živote, ktorý Sa ty zarába stará viac kamotáš. jak ja. Dobre, takže ty si teraz, on zarába viac ako ty. Áno. Áno, a toto je akože... Takže Svojím problém potupa. není v tom, že vy by ste chceli muža, ktorý zarába viac ako vy, ale skôr vy by ste možno chceli muža, ktorý nemá problém s tým, že vy Áno, zarábate presne, toľko. presne. Hm? Lebo Áno. podľa Hlasím mňa sa. každý muž vo Když ste- vnútri s tým bude mať problém když vždycky. vaše Môže byť myšlení, aj tak vyrovnaný, alebo bych neviem vás čo, nechtěl, ale proste ale- to je tá spoločnosť je tak nastavená. Není, Ale Že- ta chlap, společnost je on úplně chce byť jiná. No dobre, Áno, ale presne. vy rozprávate o chlapoch, napríklad ja, takýto, že chlapček. On vyslovene vyhľadáva ženy takéto, že úspešné. Mne nikdy nevadilo, že moja frajerka viac zarábala. Ja som mal minimálku, ona mala Taky sa 1200, bol som v pohode. Ne, ale akože podľa mňa, čo vy hovoríte, tak to je takí tí chlapci s egom, vieš, že akože Áno. maskulíni chlapci, ale potom sú housewives chlapci, Ego, no. ktorým ano, no. ukážeš účet a poviem ti, Zlatičko, To je na teba. Zlatičko, choď do roboty. Tu máš raňajočky, tu máš 10. Čakám ťa večer a Milujem. takto. Ale zase ja Jo, nechcem sa presne. potom cítiť ako chlap, lebo zase bola som vo vzťahu aj takom, že akože on ma mm-mm. podporoval vo všetkom a takto, Mm. že doma aj mi, že robil jedlo, neviem čo, podporoval ma vo Áno. všetkom. Tak napríklad môjmu bývalému, však k tomu, čo tu Kurva, si jsem šel No, zpět. tak ja som robila prvý. Ja som mal... Počkej, já jsem šel zpět, omlouvám se. Se omlouvám, se bude dívat, dobře. mal tú To som možnosť nechtěl. sa obnášať hudba a tam tak tancuje do telefónu. Ale To nie, to je... Známy ide dneska náhodou. A zostávaš pri Pardon. tých istých štandardoch, alebo Áno. ideš, áno? Akože nohy to bolo také, to vzniklo, že ja som Okej, aj nevedela, som že to späť. takto ide. To som potom zistila, že tí zákazníci to chceli. áno, my to máme radi. Lebo ináč po tom videu, čo sme mali my, kde ja som hovorila o tom, že mám OnlyFans, tak strašne veľa ľudí to pochopilo zle. Že si mysleli, že stále mám ten OnlyFans. Aha, A mne normálne... sme sklamali divákov. Jeling. Že- A že keď si dáš moje meno do Google, akože je tam pár iných vecí, ale asi tretie je, že Rachelka OnlyFans. No. Aha. Takže si to ľudia najčastejšie vyhľadávajú. Ne. Ale akože chcela Jak by som ty častěji? to, lebo mne bavil ten content. Všichni to A ty peníze? vyhledávají, všichni si A říkají, počkaj, pro ty si vyhledávání hovorila, nejvíc, že ty by si vole. chcela, že ty teda po rozchode, že ideš Co? teraz ruka, no ruka hore, pijem si na byte,
pijem si nabite, bomby, dramače. Rachel. Chodím sama na dovolenky. Na Racism. Takže Aha, to proste som ty videl, teraz dobre. ideš, že je úplný life, hej? Akože Že... mi Ne. je strašne dobre teraz. Hej. Lebo ja napríklad po rozchode som ešte nebola ani na rande, ani si s nikým nepíšem vôbec nič. Jasne. Nikým Absolútne. sa Ja nepíšeš? myslím, že lyže, Vôbec. lyže. Akože, no dá zmysel, že... Když má No, OnlyFans, jasné, že- takže byl Hej. Máš ahoj. tak opatrne späť na ihrisko. Ne. Nie, akože ja som si tak zúžila veľmi okruh No a som jasne. si povedala, že môj budúci frajer, nie že frajer, ale proste len Dobre. pôjdem s niekým na rande, ak bude, že milionár, Jo, to jsem alebo viděl. pôjdem do vzťahu len keď ja budem milionárka. Počkaj, okej. OK, ale... Becky, Nejzešel, nejzešel. Takže počujem, takže tebe napíše niekto a ty mu nás povieš, nech ti pošle Ale ičo? akože ja Nech si ti robím pošle ičo, srandu. že aké má oné tržby, alebo že Nie, ako... ja Link na Čo? Instač. Rýchlo, Ne. že toto je, že Tinder Ne. plus Finstad a takto to Nie, kombinuješ. lebo proste ja už nechcem byť vo vzťahu, kedy ja budem chlap a budem prinášať stále do toho vzťahu niečo a už ma to proste nebaví. A to si Niečo. mala v predošlých vzťahoch? Čo? Áno, a už čo ma to niečo? proste nebaví. A počkaj, Peniaze? vyslovene je to o tom, že ty chceš niekoho, kto zarába viac ako ty? Áno, lebo Zarábať? To je potom ťažké, vadí, vieš, o tom, že zarábaš veľa. Ale toto, že Fakt? tým chlapom vadí, keď ty zarábaš Aj keď to viacej. nepovedia. Áno, a im to Ale ja proste som tiež vadí. bola v A takých Bondina, vzťahoch. počkej, Že Bondina im už vadilo, A jsem, že mňa už to úspešná. proste Bondina jsem nebaví. to Toto je flušila. proste prvý chlap v mojom živote, ktorý Sa ty zarába chcela viac, kamotáš. jak ja. Dobre, takže ty si teraz, on zarába viac ako ty. Áno. Áno, a toto je akože... Takže problém není v tom, že vy by ste chceli muža, ktorý zarába viac ako vy, ale skôr vy by ste možno chceli muža, ktorý nemá problém s tým, že vy Áno, zarábate presne, toľko. presne. Tak. Áno. Lebo podľa mňa každý muž vo vnútri s tým bude mať problém vždycky. Môže byť aj vyrovnaný alebo neviem čo, ale proste to je tá spoločnosť je tak nastavená. Ale že- chlap, on chce byť... No dobre, Áno, ale presne. vy rozprávate o chlapoch. Napríklad ja, takýto, že chlapček. On vyslovene vyhľadáva ženy takéto, že úspešné. Mne nikdy nevadilo, že moja frajerka viac zarábala. Ja som mal minimálku, ona mala 1200, bol som v pohode. Ne, ale akože podľa mňa, čo vy hovoríte, tak to je takí tí chlapci s egom, vieš, že akože Áno. maskulíni chlapci, ale potom sú housewives chlapci, Hm. ktorým ukážeš účet a poviem ti, Zlatičko, To je na teba. Zlatičko, choď do roboty. Tu máš raňajočky, tu máš 10. Čakám ťa večer a Milujem. takto... Ale zase ja nechcem sa potom cítiť ako chlap, lebo zase bola som vo vzťahu aj takom, že akože on ma podporoval vo všetkom a takto, že no aj mi, že robil jedlo, neviem čo, podporoval ma vo Áno. všetkom, chodil so No. mnou všade, ale ja už som sa cítila ako Vieš čo? totálny chlap. Nemáš proste, ja to poviem, nemáš k tomu chlapovi taký rešpekt. Vôbec, ja som k nemu Nemáš mala k nemu nulový rešpekt. Babi, jebe? Áno. Babi, A že čo ste prečo existuje normálne? misogynia? Chápeš? Už je to Počkaj, stop. jasné. Tak počkaj, tak toto je tak v piči, Teraz sme sa normálne, že... vyfarbili. Počúvaj, že ja to vysvetlím, aby že jak sa s vami nedá, by the way, že jak sa s vami že nedá. Lebo ty nechceš, aby muži mali problém s tým, že ty zarábaš toľko, robíš všetko preto, aby si zarábala veľa, zarábaš veľa, a potom, keď si nájdeš teda muža, ktorému to ani nevadí, Ale že jemu to vadí, Dobre. ale proste... Nepovie to. Áno, ale akože on robí aj všetko pre teba a takto, ale napríklad, že ja som išla s tým mojim bývalým frajerom na večeru valentínsku a my sme si každý platili osobitne. A to bol ten lepší prípad ešte. On Väčšinou sa tak som potil platila ja. chudák, že ty Áno. koko. Počkaj, na valentínsku večeru, a to on bol tak chudobný, že ťa ani nepozval? Práve, že on mal že mega bohatých rodičov. Ale Aha. proste... Aha. Ale už vieme, prečo mal takých bohatých rodičov, ho naučili šetriť a zobral frajerku na Valentína a išli. A split the bill. Dobre, takže láska, takže ty si mal do víno, ja som si to iba odpil. Ne. takže Ale vy sa smejete, ale to takto je. Fakt jo. Že ja mám rada, akože to je strašne divné, ale ja mám rada, keď ja urobím ten prvý krok. Áno? Wow. Mhm. Fúha. Viac Že- takýchto žien. Počúva, keby sa Proste ti Rachel ja- objaví DM, si jaký frajer. Lebo ja to tak poviem, že ja keď niečo, ja môžem mať strašne ľahko niečo. A keď to môžem mať strašne ľahko, ja to nechcem. Aha. Presne. Aha. presne. OK, dobre, takže opäť toxické traits, to sa mi páči. Hej, To sa mi páči. To znie blbe, lebo ja by som Nie. nikdy nešla po chlapovi, ktorý je zadaný. To vôbec. Ja, dobre, ale to už taký hrot. To už Že- nie. To je moc že- nedostupné. že Ja tak veľmi chcem niečo nedostupné, že musím mať proste manželku a 3 deti. My si to proste tak umelo robíme nedostupné, vieš? Ale tento tvoj prvý krok, toto ma zaujíma, že jak vyzerá prvý krok Rachel, že ty čo, že napíšeš, že ahoj, čo ty? Tak napríklad môjmu bývalému, však k tomu, čo tu sedel minule, No, tak ja som urobila prvý krok. ty si dal prvý krok? Fakt. Mhm. To ani neviem Kokos. asi. Však akože ja som ho chcela hneď vyjebať a on taký, že nie, že Vyjeba? počkajme, neviem čo a ja, Čo, že... nevšak naposledy ste hovorili, že to bolo, Vyjeba? že kondóm sa rieši. Ale celý však čas. áno, ale ja som No Vyjeba. počkej, tu sa obracajú trošku veci. Počkaj, to ako nešedí. najebaná.
Na zdravíčko. Na zdravie. Že proste môj prvotný plán bol len taký, že Čaute kamoši, prepáčte, že prerušujem tento diel, ale ak by ste si chceli pozrieť celý nezostrihaný diel s nami, S Rachelkou a Andreou Saki. tak Čo nás nechci. môžete podporiť na platforme Hero Hero. Keď nás podporíte, tak my vám za odmenu dáme celý nezostrihaný diel s nami, kde môžete nájsť rôzne momenty, ako napríklad tieto. Ne. No, že Československo, že všetci vedia, kto si. áno, Všetci vedia, kto si. áno. Ne, Vyhrala ja to neviem. Československu na talent. Prosím vás, Lebo Alexi, keby ja to dávalo neviem. víťazka. Akože môj bývalý mal, že dokonalý penis. To bola jediná vec na ňom, že dobrá. Jediná dokonalá Penis. vec. Áno. Počkaj, hej. jediná vec na ňom. Tak môže prísť aj lepší deal, nie? Áno. Akože ja som veľmi vyberavá, tak si furt vyberem zle, takže... Že jemu vadilo, že ako sa obliekam. A podľa mňa ja sa neobliekam nejako, že extra vyzývavo alebo tak. Jemu vadilo, že proste sa na mňa pozerajú iní muži. A ja som bola taká, že proste počúvaj, ja sa budem obliekať takto a buď to budeš akceptovať alebo nie. A ten byt stal, že 22 000. Čo? A koľko ich Výhľadom dať? na more. To znamená, to si ani hypotéku nemusíš brať. No tak toto je kontroverzné. Akože, Ja som musela, lebo... Ja som platil tie ajkosky z poslednej desky. Inak baj... posielajú vám dickpiky? Áno. Vieš čo, toto posielam do tej skupiny našej. To ani nehovor, vieš koľko tých bude teraz chodiť? Že keď pošleš Andrej Saky bole koko, tak to pošle do skupiny. Tak rovno A poď vidí to influencer Eva pack. Fajnoraj Bianka Romanov. Pol podcastu vystrihujeme to. Takže ak chceš vidieť takéto momenty, Ne. tak chod na Hero Hero lomeno s nami a strašne pekne ti ďakujeme za tvoju podporu. Čau! Ja si budem chodiť na randička a proste skúšať a bla bla bla, neviem čo. Pošlo policajta, A proste to nebol môj plán, že ja s ním budem akože niečo viac mať, ale on bol taký, že on mi povedal takú vec, že ja ťa nechcem vyjebať len raz. A ja taká, A že... ty si sa roztopila, že Nie, wow. taká, že to je zaujímavé. To je lebo dobrý všetko, rejt, lebo, dobrý. Dobrý rejtor. lebo keby akože za niekým prídem, to je proste reálna situácia, že pôjde jebať, pôjde. Pôjde. Pôjdem. Pardon. Pokračuj. Chápeš, že Ideme. Premohli ho intuičné city. proste chápeš, že Ja to nechápem. Jak to je vlasy? Takže dobre, takže treba, aby to bolo niečo, čo nemôže mať každý kvázi, že niečo nedostupné. Aha. OK. No a potom si zistil, že to mal každý, takže. No, a to si potom zistila, že to bolo evidentné, že bola... Tak ale potom som zistila ďalšie veci. Aha, dobre, tak ja iba, mne to prišlo také, že to Mimo- muselo byť jasné, nie? Že treba... No. Tak áno, ale tak akože ja vôbec nesúdim minulosť, Hej. ale akože... Aha, dobre. Inak a ja som asi urobila prvý krok, keď sa tak nad tým zamýšľam. Pozeral si sa mu do očí a on bol taký, že dobre, idem tam. To bolo tak, že som tam kúkala nejaké storky z pezinskej baby, jak tam jazdilo veľa ľudí. A boli on je tam- tiež autičkár? Hej. Aha, A okej, boli tam okej. pooznačovaní ľudia, ja som si na všetkých klikla, zrazu som klikla na ňo a všimla som si na jeho profile, že má rovnaké auto jak ja. Akože... Wow. To väčšinou ľudia sú takí, že máme matching trička, to je super. Ty máš tu isté Bentley. To je Bentley, jak ja. Ale ne, tak hentých aut fakt má málo ľudí, vieš, takže... Počkaj, to bol fakt Bentley? Nie, Maserati. Aha, ja, sorry. No, Sorry, ne, to pičovina. Maserati. Keď partner lajkuje fotky iným dievčatám. Ja mám piči. Áno, Ja som najväčšia šupaj. ale to je dobré. No ja keby, že vidím, že môjho frajera, že lajkujú nejaké také fotky, čo ja si to nepozerám, tak som také, že tak zavojú do trojky. Aj, na zdraví. Na zdravíčko. Cheers. A ty si už bola v takejto situácii? Už si bola trojku? Fakt? Oh my lord! To vážne? No. OK. OK. Ty kokos. OK. To veľa poskúšala. Si zhodnotil, jak jej tatko, keby si bol. Takhle veľkú nejsem. Rachelka, zaujímavý život. A máš. počkaj, to boli dva muži či dve ženy? Dve ženy. Aha. Ja by som s mužom trojku nikdy nechcela. Prečo? Že ty a dva muži. To vôbec. To vôbec. To vôbec. Lebo. Double Proste nie. penetration. Nie, proste fuj. To je moc, hej? Nie. Tebe, takže je to o tom, že ty by si nechcel byť asi nejako dominovaná, zrejme, ale No. že tebe sa možno páči, že ty s tou ďalšou ženou, že kvázi tešíte toho partnera tretia. Áno, hej. Áno, to je. Mhm. A to si zažila. Mhm. A dobre? Bolo to super. Hej? Áno. Koľko z 10?
11-10. Wow. Bolo to mega. A bolo to možno keď nudné, keď ste boli dvaja už potom iba? Nie, nebolo to nudné, A? práve že ona keď odišla, tak my sme mali potom sex ešte znova. A ona keď odišla, tak ten môj bývalý frajer mi hovoril, že ty si psychopatka. A zaplatili ste jej aspoň tago, hej? Nie, ona proste odišla a ona bola úplne, že vyklepaná, že čo sa to dialo. Ja, že bola z vás, že ste ju zdeštruovali, hej? Ježišmaria. Kompletne anihilovali. Nežiarlila si? Vôbec. Ja No ty taká, vôbec nechápeš, čo teraz sa tu ja stalo. taká, že žerty, kurva! Eat that shit up! Kde to som? I love you so much. I love you so much. Toto sú tie dramačové baby. Počujem, babi. OK. Dobre, a toto by si ty zvládla? S mužom sa podeliť, teraz so ženou sa podeliť o svojho muža. Ja by som si sebavedomo dokázal povedať, že ty asi nie. Asi nie. Asi. Ja sa podelím, poď sem. Ježiš. Aj. Nie, už nedávajte, prosím vás. Ty si si vzdychla. Ja to nemám rada. Ty to nemáš rada. Ja to nemám Dobre, rada, stop, lebo- ja na to som sa chystal, to som si aj myslel, že ty nebudeš mať rada. Ja som si teda otvoril tvoj Instagram a vzhľadom na to, že tebe sa nepáči, že keď tvoj muž lajkuje iné ženy, tebe vadia tieto lajčiky a že Podľa toho, na aké fotky, chápeš? ale ty tie fotky sama dávaš. Ale nedávam ich také. Ja mám telefón. Čo? Ja ti poviem, ja ti ukážem tvoju fotku a keby tvoj muž lajkol takúto fotku, tak tým povieš, či by to vadilo alebo nie. Dobre? OK. Dobre. No, lebo ja nehovorím, že máš výzvavý Instagram, to vôbec, ale tak hneď prvá. Ukáž. Akože, vieš, že... No, Ale tak... Dobre, Však som sklofotila bazénové. No, že keby tvoj Moja muž... chyba, že je presvitné. Keby toto nie si ty a tvoj muž lajkne takúto fotku a dá ohníky do komentáru, tak Ježišmaria. tak bordel, hej? Bordel. Ale posielala mi do správ, že čo lajkuje. To je hojzu. Ale taká podrypačná poznámka nejaká tam bola, že tak mne nelajkneš a tam, kde nemáš lajkovať, tam lajkuješ. Ja tam mám stále ten rešpekt, chápeš? Že... Ja neviem, kde vy túto funkciu vidíte na Instagrame. Ja sa neviem ani odhlásiť. Ja tam mám ešte 4 účty, ktoré už nepoužívam. Keď partner nadáva na svoje exis, Red flag, Je je to to red- kokot. je to red flag? Je to totálny red flag, lebo to som zažila. A Ja som to robila. Á, ty. Na svoje... Máš tam nevraživosť v tvojich očiach. A ty nadávaš na svojich bývalých? Nie, že nadávam, ale proste... Tak vždycky máš čo zle povedať na toho býval, No že jasné. Ježiši Kriste, že nesprchoval sa kokot. Hej. Počkej, toto vám vadí? No jasné. Toto som už počul párkrát, ale nechcel som tomu Mal by veriť. si s niečo spraviť, sveča, že sa Jasne. sprchovať. Ty nesmrdíš, to je pohode. Ale teda, že ty, že sadneš si na prvom rande a vysolíš na bývalého? On sa ma pýtal, že čo mi vadilo. A nepovieš tak zo slušnosti, no nevyšlo to, každý mal svoje chyby, ty že ne. Piču, zlajkoval fotky. Akože ja to nepoviem úplne že na rovinu, že čo mi vadilo, ale tak postupne, keď sme sa bavili, že napríklad aj on hovoril niečo o svojej bývalej, tak ja som povedala, že no, že mi vadilo toto a hento a tamto. A teba sa spýta, že prečo sa rozmyslí? Aha, víš, že ona má dready, Že kurva. už sa ma to nikto v budúcnosti asi Že poď sa nespýta, jej na už to- kave a že Já prečo si myslím, sa že si rozmyslí? neumývá A ty no, dready, že vole. daj si do Google Raška. Ale to nejde o to, že ako ten typek vyzerá. Strašne ide o to, že By som mohol, kdyby si šuchla k těm chovanie, dreadům, aký je vole. sympatický a proste charizmu a takto. Jestli by jí Že ja voněli, som akože anebo... nikdy nešla po tom, že úplne ako ten človek vyzeral. Ty si išla po osobnosť. Osobnosti. No, Osobnosti. no, že mne tam to prišlo skôr také fyzické, nie? Že on bol taký... Nie je pravda, že bola to vymyslená osobnosť. No, vlastne, Áno, to je pravda. áno. Ja som mala ten OnlyFans. Chodili ti tam tie ratingy? Áno, však ja som to robila v kuse, ja som robila také, že hlasovky a také, že To jsem zvědavý, proste, že som napríklad hodnotila, že hrúbku, dĺžku a to a takto, no. To som počula, že A že ja toto som sa deje, no. musela vydýchať 10 minút predtým, aby som sa nesmiala na tú hlasovku. Počkaj, ty ma taká, že... Je obrov. Počkaj sa. A ja som, Replikuj nám, čo bola tá Tylo, hlasovka. daj, ako znie hlasovka od ja Rachel? už neviem, A akože... po anglicky? Akože záleží, že aký akože Si budeš toho, že to po bol. španielsky dávala. jazykov Že... Že... Google Translator, vieš úplne. Že... Hola, mucho largo penne. Mucha largo penne. Nie, ale proste oni napríklad niekedy, že chceli len, že správu, že aby som ohodnotila, že aký je. A to akože... A šepkáš pri tom? To ma zaujíma. normálny A mám hlas. napísal si niekedy, že ok, iba.
Nie, západná Ale Nie, je to to- číslo, že toľko z 10. To nie. Ale akože ja som to zasa až toľkokrát nerobila, možno na 4-5 penisoch som to robila. A som bola taká, vždycky som To popísala, dáme bez že... kontextu. Hej, áno, to tiež ma to To napadlo. dáme bez kontextu. Na 4-5 penísoch som to robila. Dnes uvidíte, do 4-5 penisoch som to robila. To je všetko. Oj, vieš, ty jeden. Nie, proste to bolo vždycky... Ešte aj vodky a už po mne už mi letí lakeť, Braško, týmto tému. To zobrám tak ďaleko teraz, to je dobré. A záleží na veľkosti, Nie. dámy? Nie. Nie. To dlhšie trvalo. Andy, ja ti to Fakt, že neverím. nie. Na veľkosť. Fakt, že Dobre, nie. Andy, od povedz. akej hranice? No, ale to je- Tak akože nemôže byť takýto. Tak Vieš, potom ale- záleží. Dobre. Ale akože ja mám napríklad Na velikosti, jak říká s malým kašpárkem, uděláš velké věci. To je mýtus. Holka, každá to má jinak a tohle ze svých zkušeností na velikosti kurva záleží. Jako jo, musíš mít takovou velikost, střední, ne velkou, ani malou, ale musíš mít normální velikost, což je průměrně 15 centiáků máš standardně po celém světě, což kompenzují černoši a asi Aziati, takže Evropani mají 15 cm a když máš 17 až 18 cm, tak si myslím, že to je ideální délka pro ty holky, protože když máš větší, tak to ty holky bolí a když máš malýho, tak asi nic necítí. A to už záleží na tu holku, jak je moc citlivá, že i ten malý kašpárek by udělal velké věci. Tam už pak je o jazyku a o rukách, jakou máš to, ale ty vole, ty jako tu velikost jako kurva záleží, bych řekl, že jako záleží. To, ale ne každá holka je citlivá, jakoby, co si budeme říkat na poštěváčku, že jo. Jako ne každou holku děláš s malým kašpárkem. Tady bych jako nesouhlasil. vibrátor, ktorý je že takýto. A je to Vibrátor? za 30 sekúnd. Dobre, ale normálny penis nevybruje, halo? Počkej, čo je za, ty si za 30 sekúnd? Mhm. Ale toto je to, čo hovorím celý čas, že toto nie je dobré. My potom nemáme šancu proste. Ale My nie, to je blbosť, lebo To to je je úplne úplne... niečo iné. To je úplne niečo iné, že fakt, že ty sa nemusíš bať, že potom ty neuspokojíš Hej, svoju hej. ženu, lebo to je úplne iný pocit ako keby. Ja tiež úplne rozlišujem, či... Počkej, vy používate bežne, akože... Spokojne. Akože ja teraz nemám sex, takže jasné, že používam vibrátory. Aha, jasne. A Bez kontextu to tam pojete, a že? podľa mňa, že najbližšieho pol roka nebudem mať určite sex. Prečo, že ide leto, Rachel, my sa o tom nie my, ale myslel, že... Ježiši. Ja to nemyslel, že my... Ja som to myslel inak. Toto daj bez kontextu. Nie, stop, ja som to myslel tak, ja som Ja to to dám myslel tak, takto. lebo Rachel stop červený som zasekval, fakt vážne. Ja som to myslel On mi tak. hovoril iné veci v aute. Čo som hovoril? No tak ty Ale vieš. nie také. Ja som povedal, že... Nie, nič také nehovoril, fakt. Ježišmaria, čo ti jebe? Dal by ťa, ne? Ne, to som nikdy nepovedal. Kôd by som sa zasnažila. Ne, čo? Zasnažil by si sa? Mhm. To čo znamená? Že by som sa trošku posnažila, aby som vedela, čo by ma dal. Nechápem to. A Že nemusíš proste- chápať. Ale my dvaja chápeme. Dobre, v každom prípade... Ty robíš prvý krok. Áno. Nič nekalé som nepovedal, Rachel, to je prvá vec. A Skutok sa nestal. skutok sa nestal. A Dopijeme drink. Proč jsem to To bola nesvědčil rovnou, najvyššia kurva. suma, ktorú ste odmietli. Ja som odmietla 10 000 eur za Nevěřím. stretnutie v Švajčiarsku na OnlyFans. Tady to, vole, pičo. Co to kurva je, vole, za reklamu do prdele, vole, kurva, A drát. bolo to skutočné. Lebo ten týpek mi poslal strašne veľa peňazí už predtým. Koľko ti poslal? Okolo 5000 eur. Akože dokopy, hej? Nie, zle. A ponúkol, že desku za to, že dojdeš za ním. A vieš, jak vyzerá? A bol dobrý? Taký priemer. Priemer. Ale Vieš, ja že- som taká, že proste, že sex za peniaze by som nemala nikdy, pretože viem, že tých chlapov viem ojebať aj bez toho, No aj takto. aby ma proste videli, Okej. alebo proste, aby sa ma dotkli, Okej. alebo aby sa mu rozprávali reálne
normálne naživo. Hej. A proste, že... Celé akože keby doma. som sa, lebo proste ja úplne nechápem, že prečo baby spávajú za 5 eur, peniaze. 5 Toto je eur. proste tak strašne Nechcem. jednoduché. Jo, no. Ošklbať mužov. Bez toho, že vôbec ťa Pičo. vidia, no. Dobre, okej, Hustý, ako hustý. som si možno ty odmietla. Okej. 20 000 eur? Ježiš, a Pre teraz Boha. Rachel taká, že... No Rachel No, taká, sa že ešte chlapci, vy ste... Ty min. Za čo? Akože? Za účasť v reality show. A môžeš povedať aký? Radšej nie? Radšej. A reality show... Farma. Nie. Je takáto, že... Počkaj, môžem ja tipnúť? No, Iba skúsim, Ja Love viem. Island? nie. Nie, nebo to Love Island. A to bol... Nemôžeš vedieť? Ani náhodou. Za 500 000 to odmítnou. neviem, či Ale tam to je môžete dať. proste, to To je sa potom náhod, to rozhodneš, akože ten. to chápem, že si odmietla. Počkaj, Co? my to vypípame, no. Kokos. A to, aj si to lutovala? Ne, Ne? Ne? ani trochu. Dobre. Práve, že keď som to potom sledovala, tak som bola taká, že ešte si sa nenechala zapredať. Koľko? Za 500 000. Ďakujem, že ste dopozerali tento diel s No. nami. Nachádzame sa v krásnom štúdiu 23 a moje meno je Oskar a so mnou tu Oskar. boli krásne dámy. Andrea Rachelka. Saki a Chtěl by si Rachel. zasunout, co? Povedz to ty, Chris Cross. povedz ty, zatvor. Povedz. Kto to bol s nami? Čaute Zlatička, končíme tento diel a veľmi sa tešíme z toho, že nás tu navštívili krásne dámy Andrea Saki a Rachelka. We love you so much. Ďakujeme za pozvanie. Toľko Bolo to diva super. energy. Na jednom mieste som vami inšpirovaný, tak ako aj Jako Oskarom. nedostanu ta rachelka A vypadá v pohodě, ďakujeme moc, ale že ste ty došli, vole. dúfam, že ste si užili tento diel tak ako predtým. Tu je so mnou No jo, Oskar Maze mi úsměv, ale i tak, jakože... a tu je Svetozár. Čaute. Ej. A ta blondina moc jako nemluvila, ty vole. Sa rozbiť ako úplné handry, keďže sa to tu začalo? Úplné Dobre, handry. dobre, tak vidíme sa v meste, borci. Let's Čaute. go. Hmm. Takže, aj komentáře Záleží vám na to, závěr aby a vám skončí. muž dával materiálne dary? Nie. Nie. No, Napríklad ani ja som, že materiálne, že nič také okrem sviatkov nedostala, ale že mega chodíme, že na výlety, strašne Áno, ja zážitky. tiež radšej mám rada výlety. No, jasné. Toľko cestujeme, že extrém. Dobre, kam? Akože do Galanty, do Těch žen, ako jsou pěkné, tak jsou sprosté. Kdo je? Si se poté pozru. Vymleté štětky. Cože? Vlastimil. Cože? On používá mi jméno. On používá mi jméno, pičo. A vymleté štětky, vole. Vlastimil. Dobrý. Líbí se mi, chlape. Má rovnako ako já Vlastimil. Dobré. No. Ježíš, tu slovenštinu. Svěťo je nejvěc. Ta byl osoba z toho podcastu. Já se nevím ani odhlásit. Nebo jak se to čte, vole, slovenský MGTF look-up. OK. Rachelka mi je úplně nesympatická nejprve, že chudátko zbyté. Něco také. Kože. Zamyká to. To je krásný. Rachelka, veď berte ohled na rodinu, veď se vaše mamina utrápí, absolutně vám nerozumí, absolutně. Klesl mi IQ, ten boomer, ale text. Gene v píči, ultra lacně a primitivně. No jo, řešili jeden smradlavý kondom, umřel jsem. Okamžitě to zruší celé. To, čo má znamenať. Moderné ženy. Vibe. Chajím se jako tyto level testosteronu. Může být ještě delší. Títo podcasty. Нет. Bude extra díl? No. Ne. Je fuj, však se čistá štětka toto.
provekator, humor. Tak teď to je treň ženy, jako fakt. Úspěšné ženy. OK. To čekají. Jo, čekají. Ježíš, ta slovenština, to je taková dobrá mluva. Já otřes. Škorpiku, to má prdel, chápeš? Slovenština je boží. Bože, to jsou píče. Ty chodíš sracha. Skvělý díl. No, ale jako... No, nevím, no. Takový průměr, no, podcast, jako ty kluci, vole. Jako, nevím, takový jako nula content, no. Jako tam ani relativně jako toho moc neřekli. Což je, vole, nevím, tam jako se ptali na takový píčoviny, ne? Jako nebylo nic, ty vole, co by jako nějak rozebírali. Jako vyloženě, tam fakt se ptali úplně na basic věcí. Ten podcast pro mě byl jako takový nudný, jako ani žádný content na to bych ani nějak jakoby jako neřekl, protože nevím, už se neptali nějaké jako pořádně otázky, to bylo jen takový jako debata, vole, o hovně. Takže za mě tak jako 3 minus. Od 0 do 10, tak takový lehkej podprůměr, takže 3-4, jako jo. Tam vole se bavili o hovnech, jako tam fakt vyloženě, tam nebylo nic, co by jako bylo zajímavý. Teda pro mě, jo. Nevím. Tomu jako bych moc ani neměl co říct, protože tam se bavili jako prostě o basic věcech. A nepřipadlo mi to jako nějaký extra vtipný, nebo jako, že bych tomu jako dal nějakou váhu. Takže asi tak. A to bych asi ukončil. Takže tak, no.